To znamená, máme tu 6 predstaviteľov parlamentu, z toho 3 za koalíciu. Menovite sú to za koalíciu pani Hajšelová za Sme rodina, pán Krúpa za Olano, pán Laurenčík za stranu SAS. Čo sa týka opozície, tak je to pani Saková ako poslankyňa za Hlas. Ďalej je to pán Kotleba za Ľudové Slovensko. A ďalej je to pán Saloň za Smer. To sú predstavitelia za parlament. Potom som oslovila pani prezidentku Slovenskej republiky.